16 700 eur, to je suma, ktorou zaťažujeme každého občana tejto krajiny. Obsluha štátneho dlhu sa budúci rok vyšplhá na úroveň 2 miliard. Podstatné je to, akým tempom sa zadlženosť premietne do rozvoja krajiny. Konsolidácia neplní svoj účel, ktorým je znižovanie dlhu a naštartovanie reforiem. Väčšina opatrení je primárne nasmerovaná do príjmovej stránky rozpočtu. Zvyšovanie daní a odvodov sú síce štandardné kroky, prinášajú so sebou riziko utlmenia hospodárskeho rastu. Získané zdroje boli a budú využité primárne na prevádzku štátu, 13. a aj predčasné dôchodky. Prípadná rezignácia vlády na zásadnú reformu štátu môže byť negatívnym signálom. Môže nastať vo verejnosti konsolidačná únava. Opatrenia, ktoré sú pre udržateľné verejné financie Slovenska potrebné, budú verejnosťou odmietané.